Keď si zoberiete akýkoľvek vzťah, tak to, čo vám najviac vie pokaziť vzťah s kýmkoľvek, je nedostatok úprimnosti. Nedostatok úprimnosti môže vytvoriť aj úplne z maličkej veci, ktorá ani nie je problém, obrovskú prekážku medzi ľuďmi. Niekedy stačí, keď len niečo nevyslovíme a necháme toho druhého, aby si domyslel. Katastrofa je na svete. Keď samozrejme vieme byť vo vzťahu úprimný, nie vždy to je príjemné. Tak ako ja som si všimol, že niekoho hodnotím, nebolo to príjemné. Nie je to niečo, s čím by som sa chcel chváliť. Čiže neviem, prečo o tom robím video pre 80,000 ľudí, ale to teraz rozberať nemusíme. Keď nám vo vzťahu niekto povie niečo úprimne, povie nám, že jeho city sa zmenili, že už s nami nechce byť, že jeho cesta vedie inokadiaľ, tak samozrejme nás to vie raniť. Tým, že sa začneme priputávať k tým jeho slovám, alebo máme averziu voči tým slovám, si ublížime. Niektorí ľudia si vedia ublížiť veľmi, keď nevedia rešpektovať to, že určité veci sa začínajú a končia. No keď k nám je niekto takýmto spôsobom úprimný a povie nám, ako sa veci majú, je to príležitosť niečo spraviť so svojím životom. Sú to veľmi dôležité informácie, ktoré potrebujeme na to, aby sme žili správne. Pretože ak prežijeme svoj život 30 rokov s niekým, kto s nami nechce byť, alebo my budeme tráviť čas s niekým, s kým nechceme byť, len sa mu to bojíme povedať, tak premárnime mnoho času v našom živote. A nebudeme spokojní.